Som Roro, vítam vás u 18. dielu našich plugin coding tutoriálov. Dnes si ukážeme niečo rýchle, jednoduché, ale dodáva to veľmi dobrý efekt k pluginu. A áno, nie je to nič iné ako prehrávanie zvukov. Môžete samozrejme prehrávať len zvuky Minecraftu, pokiaľ nemáte vlastný resource pack, ale aj to sa dá získať. Teraz však ukážeme, ako klasicky prehrávať zvuky Minecraftu, či už chcete pridať efekt pri odpočítavaní na vašu minihru, či už chcete pridať nejaký efekt pri joinutí hráča, či už, ja neviem, chcete sfejkovať smrť hráča, alebo je to len na vás, na čo to použijete. Ale zvuky môžete prehrať buď to jednému hráčovi, alebo samozrejme všetkým. A urobím si znova command label equals ignore case ps, že play sound. A teraz, ako urobíme, aby sa prehral zvuk všetkým hráčom? Normálne ako keby napríklad keď sa zničí blok niekde, tak sa prehrá na tom mieste zvuk a počuje ho každý. Na toto potrebujeme získať svet, stačí location, napríklad p.getLocation, alebo ja neviem, bucket.getWorld, neviem čo. A keď máte už takto získaný svet, tak dáte tu play sound, presne toto. A tu potrebujete definovať lokáciu, to je samozrejme u nás, v našom prípade player.getLocation. A tu je tá zaujímavá časť, a to je sound. To je tento tu krásny enum, ktorý obsahuje nesmierne veľké množstvo zvukov. Samozrejme, musíte si najprv povedať, či je to blok vydáva ten zvuk, blok podčarovní niečo, či entita, alebo či je to tam hudba. My si v tomto príklade vyberieme niečo úplne náhodné, napríklad dispenser dispense, to každý pozná určite. Proste zvuk, keď dispenser vystrelí, alebo čo. Tak ten sa prehrá u nás. A tento tu ďalší atribút, alebo ako to nazvať, je hlasitosť zvuku. Zvyknem dávať väčšinou 2, lebo to je taká normálna. Nie som si istý, akú hlasitosť vydávajú normálne veci, ale samozrejme, čím ďalej ste od zvuku, tým sa hlasitosť znižuje. A toto je pitch, a to znamená, v podstate, ak ste si niekedy všimli, že keď hráča hitujete, tak nie každý z tých zvukov hitnutia je rovnaký. Tak každý z týchto zvukov má nejaké svoje číslo. Ja neviem vám povedať, aké číslo je to, ale ja tam obvykle dám jednotku, lebo väčšina má pitch aspoň jedna, niektoré nemusia mať a no, neviem, či ma chápete, ale väčšinou jednotka tam stačí. A toto nebudeme už mať v demonstrácii, ale ukážeme si, ako prehrať zvuk len hráčovi. Je to veľmi jednoduché. p.play sound. A tu už sú 4 rovnaké atributy ako tu location, sound, volume, pitch. Myslím si, že je veľmi jednoduché, nie? Tak si to ukážeme na serveri. Prišiel teda čas vyskúšať náš príkaz lomeno ps. Počúvajte. Počuli ste to? Zvýšim si pre istotu hlasitosť a aj keď je to ešte viem vyeditovať tak, aby ste to počuli, na to dúfam dám pozor. Proste keď stlačím príkaz. Ešte pre ukážku si ukážeme, že je to presne ten istý zvuk. Jo, prepáčte, to je zvuk prázdneho dispenzeru, ale keď do toho niečo dáme, ten zvuk bloku si nevšímajte. Počúvajte len ten úžasný zvuk dispenzeru. Nie je to to isté? Trošku je. Ako vravím, je to o tom pitch. No, tu vyzerá, že je stále rovnaký, ale tak je to možno trošku... na ktorých viete počuť nejaké aspoň stereo slúchatka,
alebo nejaký surround sound, tak viete počuť, že je to tým smerom. Povedať, alebo komentár a subscribe, ak chcete viac videí, samozrejme. Čaknú dať, majte sa fajnovo.